stredu 18. februára sa v Žiari nad Hronom udeľovali ocenenia Športovec mesta. V hlavnej sále Mestského kultúrneho centra sa pred 16. hodinou začali schádzať športovci, funkcionári, tréneri, ale aj oficiálni hostia podujatia Športovec mesta v Žiari nad Hronom. V jubilejnom roku, keď mesto oslavuje 780. výročie udelenia mestských práv, oslavuje svoje jubileum aj toto podujatie. Je to pravda, že vlastne tento rok to bol v poradí už 30. ročník, ten prvý bol 15. februára 1996, to bol ocenenie za rok 95 a bola tam nejaká jedna pauza v rámci covidu, kedy sa toto oceňovanie nerobilo. O sugestívny úvod podujatia sa postarala Proxima Show, akrobaticko-svetelná show, ktorej súčasťou je aj žiarsky žonglér a performer Stano Mečiar. Potom sa už na pódium postavil pravidelný moderátor podujatia Richard Vrablec. A som tu opäť, príjemné popoludnie, milí športovci, vzácni hostia a priatelia. Všetci, ktorí máte radi ľudí a tešíte sa zo života, vítajte v Žiari nad Hronom, vítajte na podujatí, ktoré sa volá Športovec mesta Žiar nad Hronom za rok 2025. Príjemné popoludnie. Moderátor privítal všetkých prítomných športovcov aj hostí. Po ňom sa slova ujal primátor mesta Peter Antal. Tieto akcie sú presne dôkazom toho, ako šport v našom meste napreduje a nie nadarmo mnohí, aj primátori, ale aj verejnosť povie, že Žiar je vnímaný ako mesto športu. Ak sa pred 30 rokmi oceňovalo 5 majstrov Slovenska, tak asi prezradím už dopredu, že dnes to bude 21 majstrov Slovenska, majstrov Európy, majstrov sveta. Chcem pogratulovať všetkým, ktorí dnes budú ocenení. Je tu viac ako 150 športovcov. Chcem veľmi pekne poďakovať všetkým sponzorom a tu sú tí jedni z najväčších sponzorov, ktorí sedia, ktorí podporujú naše mesto. Chcem prislúbiť, že mesto Žiar bude podporovať šport, hoci nie je dobrá doba ani pre podnikateľov, ani pre mestá a obce, ale jednoducho vidím význam v tom, že nám tu športuje takmer 1300 detí, čo je na 17-tisícové mesto veľmi veľa registrovaných športovcov. Želám vám pekný podvečer a nech sa športu darí. Potom už na rad prišlo samotné oceňovanie. Z plaveckého klubu si ceny odniesli Eliška Klučková, Juraj Hlavnička a Daniela Hlavničková. 2025 získal dvakrát prvé miesto v disciplíne 200 metrov polovný pretek a 200 Z hokejového klubu Sportrend boli ocenení Jakub Hudec, Dominik Karásek a Martin Ivanič. Títo hokejisti boli nominovaní do širšieho kádra slovenskej reprezentácie U15. Okrem toho za Žiar nastupujú až v 2 vekových kategóriách. Tak za starších žiakov, ale nedele chodievam aj za dorast. Tak ja za starších žiakov, ale viac menej za dorast. Ja za starších žiakov. Dobre, vy ste sa dostali aj do reprezentácie. Ako to vlastne prebiehalo? Vás pozvali, alebo ako to bolo? No áno, tak 5 dní predtým prišla pozvánka, že sme pozvaní na turnaj. A už ste aj ten turnaj odohrali? Áno, už sme boli 2-krát. A aké to tam bolo s tými reprezentantmi? No tak bolo to dobré, zmeral som si sily s ostatnými klubmi, napríklad aj s hráčmi inými, ktorí sú takí lepší možno a aspoň vieme, na čo máme pracovať. A ty hráš čo, obrana alebo útok? Ja hrám obrancu. Ja som útočník, dávam góly. Ja som útočník, dávam góly. A tebe sa ako páčilo na tej reprezentácii? Tak páčilo sa mi to, bola to pre mňa česť si zmerať sily s ostatnými súpermi. A kedy si začínal s hokejom a kde? Či tu v Žiari alebo... Tak ja som mal 7 rokov a tu v Žiari. Ja som od 7 rokov a tiež tu v Žiari. Ja som od 3. triedy začal a tiež tu v Žiari. No dobre, dneska naši reprezentanti neuveriteľne porazili Nemecko ľahko. Pozeráte aj takto tento hokej a fandíte mu? Áno, pozeráme a fandíme každý jeden zápas. Jasne, fandíme, pozeráme každý zápas naplno.
Jasné, vykričal som si hlasivky. Keby ste mali mať nejaké vysnívané družstvo, hej, že odmyslíme si, že či je to možné alebo nemožné, za koho by ste chceli hrať? Tak za Montreal. Ja tiež Montreal alebo Washington. Montreal. Je majsterkou Banskobystrického kraja. Je niekoľkonásobnou držiteľkou prvej výkonnostnej triedy. Ďalšou ocenenou bola Jana Gáliková zo športovo-streleckého klubu. Z Apes Fight Games si ocenenia prebrali Jaroslav Hutník, Matúš Hanuška, Peter Košta, Dana Pavolová a Jakub Ondrejka. Na Slovensku v kategórii juniori 15 až 18 rokov do 75 kg sa Jakub umiestnil na nádhernom 3. mieste. Čo pozvolenie v apríli 2025 získala prvé miesto. Na prvom mieste sa umiestnila aj na krajskom bodovacom turnaji mladších žiačok v Bratislave v decembri 2020. Ocenenia získali aj Dorota Debnárová, Linda Majerčíková a Anna Volková zo stolnotenisového klubu Žiar nad Hronom. Marec 2025 prvé miesto. Harkani, Maďarsko, august 2025 tretie miesto. Každý rok je medzi ocenenými aj veľa členov karate klubu. V kategórii jednotlivci, medailisti z majstrovstiev Slovenska si ocenenia tentokrát prevzali Michal Kubaš, Alexander Chmelov, Radoslava Kučerová. A keď sa na tomto podujatí udeľujú ceny za minulý rok, karate klub má už dobre rozbehnutú aj túto sezónu. Na to, že ešte je február niekde v polovici, tak my máme za sebou už 5 alebo 6 súťaží, čo je dosť veľa. V podstate v januári hneď sme začali medzinárodnou súťažou v Košiciach. Tam sa nám podarilo získať, ak si dobre pamätám, 7 medailových umiestnení. Potom sme mali ešte v januári Orava Cup, potom sme sa zúčastnili na 2 takých začiatočníckych súťažiach. Jedna bola v Jelkeberg v Bratislave a druhá bola v Žiline. Tam nám štartovali hlavne začínajúci pretekári, mnohí z nich boli prvý raz na súťaži. 7. februára sme sa zúčastnili už stredoslovenského pohára mládeže, prvého kola, ktoré bolo v Detve. Tam sa nám veľmi darilo, lebo sme vlastne v medailovej štatistike skončili na prvom mieste, čo nás veľmi teší, lebo už pár rokov sa nám to nepodarilo, ale naozaj sme tam boli s 56 pretekármi od 5 rokov až do vyše 50 rokov, čo sme mali pretekárov, boli tam aj kategórie pre veteránov, takže aj tí nám pomohli. Ocenenia si ďalej prevzali Jozef Špirka a Patrik Hrnčiar z FK Pohronie. V disciplíne bol platným článkom mužstva a ukázal, že klubová výchova prináša kvalitných hráčov na miesto. Na súťaži slovenského pohára v časovke jednotlivcov v kategórii starších žiačok v Prešove sa umiestnila na 2. mieste a v cestných pretekoch jednotlivcov na 1. mieste. V Lani boli úspešní aj Agáta Pezekiová a Timotej Molota z cyklistického klubu. Sa umiestnil na 2. mieste a v stíhacích pretekoch družstiev na 3 km takisto patrilo 2. miesto. Veľký talent Timotej Molota je priebežne na 8. mieste Lukáš Hrín. Za atletický klub si ocenenia v tejto kategórii prevzali Lukáš Hríň a Patricia Bieliková. Patricia zabojovala už aj tento rok. 14. februára si na halových majstrovstvách Slovenska vybojovala striebro za 2. miesto v behu na 300 metrov. Ďalšími ocenenými bol tanečný pár Martin Kolár a Ema Kolárová z tanečno-športového klubu Stella. Celkovom poradí v rámci súťaže Slovenský pohár 2025 obsadili 5. miesto v štandardných tancoch zo 66 párov. Každoročne oceňovanou športovkyňou je aj Tereza Perháčová z tenisového klubu MŠK Žiar nad Hronom. Ocenenie si prevzal aj Martin Magdolen z hokejového klubu Indián Žiar nad Hronom, ktorému sa v tejto sezóne zatiaľ mimoriadne darí a pred koncom základnej časti figuroval na 2. priečke Slovenskej hokejovej ligy. Hudobným hosťom podujatia bol líder skupiny Smola a hrušky Jozef Spoko Kramár. Mary, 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 som po teba ponorený celý, si moja.
Nasledovala kategória športový kolektív, medailisti z majstrovstiev Slovenska, 2. až 3. miesto. Ceny v tejto kategórii odovzdali konateľ MŠK Ján Žiak a bývalý úspešný cyklista, dvojnásobný olympionik, neskôr aj úspešný športový riaditeľ tímov Petra Sagana, Ján Valach. Ja som veľmi rád, že som bol pozvaný od môjho skoro spolužiaka zo športovej školy, Joža Jelžu, ktorý ma sem nejako dostal a vlastne tieto podujatia sú veľmi dôležité a sú fajn aj pre rodičov, aj pre tých daných športovcov, pre sponzorov a celkovo je to moment, kedy si uvedomíme, že celý ten rok stál za to, okrem tých víťazstiev a že tí druhí ľudia na nás myslia a že to má význam a je to krok za krokom, aby tí športovci sa udržali v tom meste, čiže veľmi dôležité podujatie, pekne zorganizované, super. Žiarsky športový klub Sporttrend sa v minulom roku zúčastnil na medzinárodnom podujatí United World Games v rakúskom Klagenfurte. Bol to svetový športový festival mládeže, na ktorom sa zúčastnilo 8 000 športovcov. Sporttrend pre tento festival zostavil 3 hokejové družstva chlapcov a 4 volejbalové družstva dievčat. Členmi družstiev boli žiarski športovci, ale aj športovci z iných klubov Slovenska. Družstvo hokejistov zvíťazilo v kategórii U16. Družstvá volejbalistiek získali striebro v kategórii U19 a zlato v kategóriách U15 a U17. Hokejový klub Sporttrend úspešne napreduje a od otvorenia zimného štadióna v roku 2019 postupne buduje pyramídu mládežníckych družstiev. Pritom začínali prakticky od nuly, lebo ľadová plocha chýbala v Žiari dlhé roky. Od roku 2019 konečne máme k dispozícii infraštruktúru, kde môžeme vykonať vlastne tú činnosť hokejového tréningu a hokejového klubu. Mesto Žiar nad Hronom je v tomto špecifické, že tú infraštruktúru, ktorú tu buduje, dáva príležitosť všetkým deťom v rôznych športoch. A teraz je to na nás, na kluboch, aby sme dokázali tú situáciu využiť a pritiahli čo najviac detí. My v klube od roku 2019 sa nám podarilo mať kompletnú štruktúru od maličkých detí až po juniorku. Dokonca máme podpísané memorandum aj s Univerzitou Mateja Bela, to znamená, naši juniori majú možnosť študovať trénerstvo na UMBčke v Banskej Bystrici a dokonca hrať aj univerzitnú Európsku ligu. Teraz máme situáciu, kde vlastne sa našim chlapcom podarilo postúpiť do semifinále olympijského turnaja a chceme aj týmto vlastne pozvať deti a rodičov, aby doniesli tie deti na hokej. Maličké deti u nás dostanú zdarma zapožičanú hokejovú výstroj, to znamená, u nás ten hokej je s minimálnymi nákladmi na prevádzku. Ďalším oceneným kolektívom boli mladšie žiačky volejbalového klubu. Od 30. mája 2025 bojovali na šampionáte v Trnave o 3. titul majsteriek Slovenska v rade. Bohužiaľ po nešťastnej semifinálovej prehre v tiebreaku s Púchovom hrali len o bronz. Ten napokon dokázali získať po výhre nad Pezinkom. Na šampionáte odohrali Žiarčanky 6 zápasov, pričom prehrali iba jediný. Ďalším oceneným kolektívom bolo družstvo starších žiakov karate klubu. Ocenenie si prevzalo aj družstvo starších žiakov a družstvo kadetov cyklistického klubu. Sezóna cyklistov vrcholila v závere minulého roka na cyklokrosových podujatiach v rámci celého Slovenska. Kros je vždy taký ten záver alebo začiatok, sa hovorí. Pre nás začiatok novej sezóny a záver roka. V podstate nám sa darilo, lebo dievčatá aj chalani boli na bedni. Agata Pesegiová tá vyhrala 4 preteky a v podstate na každom pohári bola na pódiu. Nela Klimentová, vlastne žiačka takisto, na majstráku bola 5. V podstate stále atakovala 3. 4. miesta, takže dobrý výsledok. Na majstrovstvách Európy v Šamoríne za reprezentáciu išli dievčatá. Nela mala smolu, Klimentová mala proste defekt, tak nedošla do cieľa, ale Agata Pesegiová výborné 13. miesto za výborné účasti medzinárodnej európskej, takže úplne super. Škoda, že na majstráku to nevyšlo. Na ten titul bola najväčšia favoritka, ale skončila 3. Nela Klimentová hneď 4. za ňou. Hej, chalani, Beno Pesegi takisto atakoval prvú peťku v tom cyklokrose. Alex Jelža tiež sa byl v prvej desiatke, predieral sa tam, je prvým rokom teraz KD, takže bude to mať ťažšie. Ale myslím, že pripravili sme na sezónu dobre. Ďalším oceneným kolektívom bolo basketbalové družstvo Gymnázia Milana Rufusa v Žiari nad Hronom.
Na superfinále školského basketbalu stredných škôl v Prešove získali 2. miesto. Družstvo sa na oceňovaní nezúčastnilo a tak im bude cena odovzdaná dodatočne. Cenu si prevzal kolektív tanečníc TŠK Steložiar nad Hronom za 2. miesto na majstrovstvách Slovenska v plesových choreografiách. K tradičným oceňovaním patrí aj volejbalové družstvo veteránov, ktoré vybojovalo 2. miesto na majstrovstvách Slovenska veteránov v Kežmarku. Nasledovala kategória športový kolektív Majstri Slovenska. Tento rok si ocenenia prevzal tanečno-športový klub Stela, ktorý získal 2 majstrovské tituly na majstrovstvách Slovenska v plesových choreografiách. O prvý titul sa postarali juniori, ktorí zvíťazili s choreografiou Abrakadabra. Druhý titul majstra Slovenska si vybojovalo družstvo dospelých s choreografiou KISS. Viktória Ešková, trénerky a choreografky Stella Víťazková a Petra Kubaláková. Nasledovala kategória jednotlivci majstri Slovenska a medailisti z majstrovstiev Európy a sveta v roku 2025. Ceny v tejto kategórii odovzdávali primátor mesta Peter Antal a slovenská futbalová legenda Lubomír Moravčík. Reprezentant Československa hrával futbal za Plastiku Nitra, ale zahviezdil hlavne vo francúzskom klube AS Saint-Étienne či v škótskom Celtic Glasgow. Aké boli jeho športové začiatky? Tak ako tých všetkých, čo sú tu, že jednoducho od žiakov som sa venoval futbalu a cez dorast a potom samozrejme som sa dostal, my sme dokonca vyhrali majstra Slovenska v doraste, takže mali sme dobré mužstvo a boli sme šikovní, tak nám dali šancu v mužstve. No a tam už to potom išlo, jak sa hovorí, do tuého. Stále ma to ťahalo dopredu. Ja som bol s rastom taký menší, tak mi to prisklo mi také, že som hrával krídlo správa, zľava, to už bolo jedno, ale ja hovorím, že som bol vždy útočne naladený. Ja som si tiež prešiel takýmito všelijakými aj oceneniami, keď som bol mladý, lebo hovorím, vyhrali sme majstra Slovenska v doraste, takže viem, že to bolo veľmi také motivujúce a také, že mi to dalo znova takú chuť do ďalšej práce, tak si myslím, že aj týmto mladým ľuďom, keď dostanú nejaké ocenenie za to, že robia niečo, čo ich baví, že ich to povzbudí a že budú v tom pokračovať. Ocenenie za titul majstra Slovenska si ako prvý prevzal Matej Stajník z klubu Jiu-Jitsu Žiar nad Hronom. Ocenenia si prevzali aj Norbert Vnučko a Samuel Stročínsky z Apes Fight Gym Žiar nad Hronom. Slovenskej ligy pod Slovenským zväzom športového jiu-jitsu v Nosiciach na majstrovstvách Slovenska v cestnej cyklistike, cestnej preteky jednotlivcov v Ďurďove. Tituly majstrov Slovenska si v Lani vybojovali aj Alex Zielža a Nela Klimentová z cyklistického klubu. Čo čaká cyklistov v najbližšom období? Končí nám zimná príprava, hej, to je všetko okrem bicykla, voláme to, hej, tie tréningy a my už 12. apríla máme prvé preteky. Slovenský pohár, týždeň na to ideme do Čiech, na Český pohár, ktoré sú zároveň pre kadetov nominačné preteky na závod míru najmladších a to je Jevičko. To je kadecký pretek, kde vlastne z 3 pretekov sa nominuje 15 najlepších Slovákov. No a verím, že 1-2 naši chalani tam sa dostanú. A to už je pretek, kde vlastne štartovali aj takí pretekári ako Pogačar, Peťo Sagan, hej, Jano Valach a títo, ktorí tam boli a tí už potom vlastne sa presúvajú do juniorov na tie sveťáky a väčšinou končia až v tých profesionálnych cyklistických kluboch a stretávajú sa na tých veľkých závodoch. Takže to sú už preteky, ktoré naozaj ukážu, kto na to má, kto nemá a stretávajú sa tí chalani do budúcna, ktorí vydržia a jazdia spolu. Takže preto je to taký prvý vrchol.
Potom máme v lete, v júni máme juniorské spoločné majstrovstvá s mužmi v Čechách tento rok, máme tam juniorov. No a my v Žiari 4. 5. júla organizujeme zase mládežnícky šampionát po 3 rokoch. Dostali sme dôveru, takže časovka jednotlivcov Lovča a klasický okruh, kde bol aj šampionát dospelých mužov, juniorov v roku 2017 s Peťom Saganom, takže rok bude nabitý. Cenu mesta si prevzala aj Martina Hrabajová zo Žiarského stolnotenisového klubu. Martina Hrabajová. Pravidelne každý rok si tituly majstrov Slovenska prinášajú domov členovia Žiarského karate klubu. Tento rok ich bolo až 9. V tejto chvíli pozval moderátor podujatia na pódium čerstvého majstra Európy, odchovanca Žiarského karate klubu Šimona Sečkára. Ten si prevzal ocenenie mesta a potom spolu s primátorom Petrom Antalom a Lubomírom Moravčíkom odovzdával ocenenia pre svojich následovníkov z karate klubu. Bola to moja myšlienka, ale samozrejme som to konzultoval s prezidentom karate klubu, lebo v podstate Šimon nemusel byť v Žiari a tak ďalej a mohol mať nejaké iné povinnosti športové a tak ďalej. Ale samozrejme bola celá táto záležitosť odkomunikovať s vedením mesta, že okrem tých našich hostov, ktorí bol Ľubo Moravčík a Jan Kovalach, takže by sme aj tohto Šimona v rámci tejto udalosti, že získal titul majstra Európy, že by sme ho vlastne pozvali na to pódium a že by aspoň tým svojim kolegom alebo tým svojim bývalým spolušportovcom, takto by som to nazval, čo získali majstrovský titul majstra Slovenska, že by vlastne bol pri nich a že by im tiež toto ocenenie odozdal. Takže ja som veľmi rád, že on chlapec už nie je, ale ani sám o tom nevedel. Myslím si, že bol aj sám prekvapený, keď dneska to bolo tu, bol vyzvaný moderátorom. Ocenenia si najprv prevzali Adela Kučerová, Viktória Šoltésová, Adam Hudec, Viktória Beľová a Alexandra Kalamárová. Čo čaká karate klub v nasledujúcom období? Teraz nám začína slovenský pohár pre deti do 12 rokov, čiže tá jarná časť je venovaná týmto mladším vekovým kategóriám. Čakajú nás majstrovstvá Slovenska v máji. V marci nás čaká veľká cena Slovenska, to je hlavne pre tých starších pretekárov. Je to v podstate najväčšia súťaž, možno aj na svete by som povedal, lebo je tam 11 tatami, čo nikde na súťažiach nebýva a súťaž začína už v piatok a končí v nedeľu večer. Takže podľa počtu štartov je to naozaj velikánska súťaž. Minulý rok, keď sme vlastne pátrali po súťažiach vo svete, tak sme zistili, že na tejto sa zúčastnilo najviac ľudí a je tam naozaj štartujú tam pretekári z celého sveta a sú tam naozaj topky, takže na tú sa pripravujeme, potom nás čakajú ešte seniorské majstrovstvá Slovenska a bude to pestré, máme toho fakt veľa. Ďalšími ocenenými majstrami Slovenska zo Žiarského karate klubu boli Nikola Kršiaková, Dušan Neuschl, Jozef Šipkovský a Viktória Výglašská. Aj tento rok bude jedno celoslovenské podujatie karate v našom meste. Áno, samozrejme. 6. júna bude táto súťaž opäť na zimnom štadióne. Ja už touto cestou by som chcel pozvať našich fanúšikov a všetkých, čo sa chcú tak zoznámiť s karate, aby videli, ako to na súťažiach karate beží. Je to súťaž venovaná hlavne začiatočníkom, ale budú tam aj pokročili. Takže veľmi sa na ňu tešíme a už pomaličku začíname pripravovať. Celkovo v roku 2023 získala 15 pódiových umiestnení. Ďalším oceneným bol Patrik Fuzák z Iron Gym Žiar nad Hronom. Umiestnený na tom mieste a získal titul majstra Slovenska. Titul majstra Slovenska získal aj v kategórii do 75 kg, do 50 metrov. V polohe stojí dokázal zo 100 možných bodov nastrelať 96 bodov, čo mu stačilo na prvé miesto. Ocenenými majstrami Slovenska boli aj Robert Láska, Rostislav Burian a Mariana Gruberová zo Žiarského športovo-streleckého klubu. A disciplíne vzduchová pištol 15 vystrelov. Táto dáma pred 30 rokmi, keď štartovala toto podujatie Žiari nad Hronami, bola jedna z 5 ocenení. A je tu opäť.
Mariana Gruberová. A teraz na medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky. Veľkým talentom žiarskej atletiky je Ema Ioma Okojoča. Už niekoľko rokov prináša do Žiaru tituly majstra Slovenska v hodoch a vrhoch. Od roku 2018 vybojovala Ema na majstrovstvách Slovenska 24 medailí. 13 bolo zlatých, 4 strieborné a 7 bronzových. V roku 2025 to boli 4 zlaté, 1 strieborná a 2 bronzové. Okrem toho Ema splnila limit na EOF v Skopje. Ema sa na podujatí nemohla zúčastniť a tak ocenenie prevzal jej tréner Miroslav Rybársky. Pravidelne je oceňovaná aj Tatiana Magulová z Iron Gym Žiar nad Hronom a ocenenie získala aj tento rok. Okrem iných medzinárodných úspechov získala Tatiana od federácie WUAP ocenenie Športovec roka 2025 už 3. rok po sebe. Je 9-krát po sebe majsterkou Slovenska, 8-krát po sebe majsterka Európy a 8-krát po sebe majsterka sveta. Ani Tatiana Magulová sa na oceňovaní nemohla zúčastniť osobne a tak jej ocenenie prevzal jej kolega z klubu Iron Gym Patrik Fuzák. Poslednou kategóriou oceňovania bola kategória tréner mesta Žiar nad Hronom. Túto cenu si prevzala Petra Kubaľáková z tanečno-športového klubu Stella. Petra Kubaľáková pochádza z tanečnej rodiny, aktívne tancovala viac ako 20 rokov. Medzi jej najvýznamnejšie úspechy patrí titul majstrov Slovenska v exhibíciách a 6. miesto na majstrovstvách Slovenska v 10 tancoch v roku 2015. Od roku 2012 pôsobí v tanečno-športovom klube Stella ako trénerka. S tímom TŠK Stella získala 13 titulov majstrov Slovenska, 7-krát striebro a 9-krát bronz na majstrovstvách Slovenska. Okrem toho je top rozhodkyňa Slovenského zväzu tanečného športu. Petra Kubaľáková. Chcem ťahať, zaň ho nič nedám. Týždeň sa mučím, vodne v noci, všetko musím donať, nepomoci. Myslím na otázku, na štúra a krasku a pevne verím, že ju vyťahnem. Hurá, hurá, hej, dneska je matúra, make-up a frizúra, manikúra, pedikúra. Šport však nie je len o víťazstvách a úspechoch či medailách, častokrát sú to aj prehry či zlyhania. Niekedy je to len drina a odriekanie. Možno aj medzi ocenenými žiarskými športovcami boli niektorí, ktorí to občas chceli vzdať. A preto sa každý rok pýtame športových osobností, ktoré navštevujú toto podujatie, ako prekonať nechuť pokračovať a ďalej bojovať. Ja som mal možno šťastie, my sme boli generácie, že my sme sa strašne tešili na tréning. Ja som bol na tréningu, hodinu pred tréningom som bol tam a už sme si kopali, už sme sa proste na to tešili. A je pravda, že ja som začal hrávať až keď som mal nejakých 11-12 rokov, taký organizovaný futbal. Takže dovtedy som sa vyvíjal tak všeobecne a nebol som už z toho futbalu veľmi rýchlo unavený, lebo je možno zle, že dneska berú už tie deti od 6 rokov a musia, ale iná možnosť ani nie je. Takže len aby vydržali, proste, aby ich to bavilo, mňa to bavilo a tým pádom som sa na to tešil. Mali sme také dni a hlavne keď sme boli mladí, pretože človek sa vyvíja, sú rôzne kolektívy, človek sa mení, potom možno tie partnerstvá a tak ďalej, rôzne iné lákadlá, choroby. Ale ono to je jednoduché. V tieto dni treba to robiť len technicky, ísť na ten tréning a počkať, kým sa nám to zase začne páčiť a kým nás to začne baviť. A kým nás to už dlho nebavilo, tak to treba vyriešiť a možno sa nájde adekvátny šport, ktorý človeka zase začne baviť, pretože máme dneska škálu neskutočnú výber športov a mnoho športov sa práve na seba nadpája, kedy jeden šport sa dá využiť pre druhý a je to len dobré. Čiže netrápiť sa s tým dlhodobo. Ak je to krátkodobé, tak len technicky chodiť na tréningy a počkať, kým to zase pôjde. Hurá, hurá, hej, dneska je matúra, otázok je fúra, pomôže len otec fúra.